Moje meno je Zuzana Dudková. A moje meno je Natália Pažická a práve teraz počúvate Fashion Session. Prvý slovenský podcast, vďaka ktorému spoznáte príbeh vášho oblečenia. Spolu s nami odhalte, kde, ako a kto naše a vaše oblečenie vyrába. S Fashion Session sa môžeš rozhodnúť, či chceš byť súčasťou problému alebo súčasťou riešenia. Tak poďme na to. Čaute, kamoši! Čaute! Dnešná epizóda je pokračovaním tej predošlej a teda opäť sa budeme baviť o certifikátoch. Tentokrát si spomenieme nejaké ďalšie, ktoré sa pravidelne objavujú v odevnom priemysle a so Zuzkou si veľmi silno uvedomujeme, že je to komplikovaná téma a snažili sme sa to pre vás zjednodušiť a urobiť taký nejaký menší výcuc. No, tak či onak, je to epizóda, ako sme už aj predtým spomínali, pre fajnšmekrov, ale je to veľmi podstatná téma a chceme, aby to v našich epizódach Fashion Session bolo a aby si sa k tomu vedeli vždy vrátiť. Je tak, Zuzi? Áno, áno. Podľa mňa dnes to bude o trošičku jednoduchšie a ja verím, že to zvládnete, veď vy ste úplne šikovní. Ak ste zvládli tú predošlu, tak tú dnešnú dáte ľavou zadnou. Prvý certifikát, o ktorom si dnes povieme, je certifikát Blue Sign. A tento certifikát vytvorila švajčiarska organizácia, ktorá je oficiálne známa ako Blue Sign Technologies AG, ktorá poskytuje nezávislý audit textilným závodom. A skúma výrobné procesy od toho, aké vstupné suroviny firma používa, až po využívanie energie alebo vodné hospodárstvo a samozrejme aj mieru emisí. Blue Sign sa sústredí hlavne na používanie chemikálií vo výrobe. No a pokiaľ daná značka alebo firma splní všetky podmienky stanovené Blue Sign, tak môžu spolu nadviazať partnerstvo. A na základe auditu dostane daná spoločnosť návrhy na zlepšenie a opatrenia, pričom kontrola prebieha minimálne raz za 3 roky. A ako sme mali pri prvej epizódke pri certifikátoch to avšak, takže avšak je aj tu a to je konkrétne to, že síce v roku 2012 sa prvým držiteľom tohto certifikátu stala Patagónia, no v súčasnosti ho vlastne aj značky ako Puma, Adidas, Nike aj Lululemon. A teda je otázne, že či sú podmienky Blue Sign skutočne tak prísne, ako sa uvádzajú. Ďalšími dvoma certifikátmi je certifikát Global Recycle Standard alebo GRS a tiež Recycled Claim Standard. To je, ten má značku RSC. Nie, RCS má značku. Ide o medzinárodné štandardy, ktoré vytvorila svetová neziskovka Textile Exchange. Tieto štandardy slúžia na overenie prítomnosti a tiež aj množstva recyklovaného obsahu v konečných výrobkoch. Čiže pre zjednodušenie, tieto dva certifikáty hovoria o tom, koľko recyklovaného materiálu je v danom produkte. Čo mne sa na týchto certifikátoch páči je to, že tie testy vykonáva nezávislá strana. Teda nezávislá strana odsúhlasí to, či tá daná firma spĺňa všetky tie požiadavky na to, aby ten certifikát získala. To je obrovská výhoda, pretože pri niektorých certifikátoch stačí, keď si tá značka robí tie testy sama a potom samozrejme to môže byť trošku prikrášlené a pritiahnuté za vlasy, ale keď to robí tretia strana, tak je tam väčšia istota toho, že to tá značka naozaj spĺňa. A ja len dodám, že pri oboch týchto certifikátoch je potrebné certifikovať každú fázu výroby, čiže veľmi podobne fungujú ako certifikát GOTS. Rozdiel medzi GRS a RCS certifikátom je v tom, že Global Recycle Standard, tento certifikát má za úlohu aj znížiť škodlivý vplyv výroby na ľudí a životné prostredie. Tiež zaručuje, že výrobky sú spracované udržateľnejším spôsobom a dokonca ich úlohou je aj zvyšovať percentuálne zastúpenie recyklovaných materiálov vo výrobkoch. Ďalším certifikátom je certifikát od PETA a konkrétne to je Approved Vegan. PETA má teda pod sebou viacero certifikátov, ale tento Approved Vegan nájdeme veľmi často na oblečení. A Approved Vegan certifikát od PETA znamená, že produkt neobsahuje žiadne živočíšne produkty. Tento certifikát je možné použiť na doplnky, nábytok, bytové dekorácie a takisto aj oblečenie alebo topánky. No ani tento certifikát sa nezaobíde bez avšak, Zuzi. Ide o to, že spoločnosti a firmy, ktoré žiadajú o certifikáciu Approved Vegan, neprechádzajú žiadnou kontrolou z tretej strany. A teda robia si tie audity
vo firmy samé. A aj keď je táto myšlienka od Pety krásna, tak v tomto prípade sa podľa nás veľmi naivne spolieha len vlastne na dobré slovo majiteľov týchto firiem. Dokonca som našla v článku, že ak si chcete byť 100% istý, že sa jedná o vegánsky produkt, tak si naozaj sami musíte prejsť samotné zloženie toho produktu, lebo sa na to nedá vždy spoľahnúť. Upsík. Štvrtým certifikátom je certifikát, ktorý má skratku ROC a tá znamená Regenerative Organic Certification. Regenerative Organic Certified je nová revolučná certifikácia pre potraviny, textil a kozmetiku. Farmy a produkty ROC spĺňajú najvyššie svetové štandardy v oblasti zdravia pôdy, dobrých životných podmienok zvierat a samozrejme aj spravodlivosti pre poľnohospodárov, teda farmárov. Prihodím sem aj story zo života. Keď sme minulý rok ešte bývali v Amsterdame, tak som bola na jednej prednáške v sídle Patagonie v Amsterdame, Big Headquarters, a zrovna tam bola prednáška, kde spolu boli doktor Bronners, tam boli tí dvaja jeho synovia a takisto tam bol CEO Patagonie. A zrovna na tejto prednáške rozprávali o tejto certifikácii a mne sa veľmi páčila tá myšlienka toho, že oni týmto certifikátom chcú nastaviť latku opäť o niečo vyššie, aby sa za ňou museli značky doťahovať a aby chceli získať tú certifikáciu, pretože bude naozaj taká tá revolučná a prémiová a bude im to robiť dobré meno. Takže sa mi páči, že to vlastne celý odevný priemysel posunie opäť niekam inám aj v rámci toho poľnohospodárstva. Aj mne sa tento certifikát veľmi páči. Myslím si, že je ale celkom skoro na to, aby sme vedeli povedať, či bude naozaj funkčný a či to naozaj zbehne v tom odevnom priemysle. Pretože testovaný bol v roku 2019 a do praxe bol zavedený až v júni minulého roka, čiže v roku 2020. Takže aj tuto máme malé avšak o tom, že nevieme predvídať, ako sa bude vyvíjať. Ale ja si osobne tak namýšľam, že tým, že je za tým Patagonia Dr. Bronner, že to bude záruka kvality, keďže oni už dlhé roky robia skvelú prácu aj v rámci svojich značiek, ale uvidíme. Nedáme za to ruku do ohňa, ale tešíme sa na to, že ako sa to bude ďalej posúvať. Budeme ho sledovať minimálne. Tak ako všetky tieto certifikácie. Ďalším certifikátom je certifikát s názvom Fair for Life. Je to certifikát, ktorý nájdeme opäť na oblečení, ale takisto aj potravinách alebo kozmetike. Cieľom tejto certifikácie Fair for Life je povzbudiť férovú ekonomiku a spravodlivé sociálne a environmentálne postupy v dodávateľských reťazcoch. To teda znamená, že táto certifikácia zabezpečuje férové a pozitívne vzťahy medzi pracovníkmi a ich zamestnávateľmi, medzi predajcami a nákupcami, rovnako aj medzi značkami a ich dodávateľmi, čiže v rámci celého opäť toho dodávateľského reťazca, čiže podobne ako pri GOTS. Tak dokonca Fair for Life certifikácia vyžaduje, aby boli výrobné procesy certifikované aj inými certifikátmi a presne vyžadujú aj GOTS alebo FSC alebo nejaký iný organický štandard. A ich hlavnou úlohou je teda naša obľúbená transparentnosť a preto si na ich webe môžete prečítať rôzne informácie jednak o firmách, o značkách, o ich hodnotách, o ich úspechoch a dokonca tam nájdete aj hodnotenia výrobkov, ktoré majú tento certifikát. A teda dodám ešte, že na to, aby bol produkt certifikovaný certifikátom Fair for Life, tak musí byť až 80% dodávateľov tiež certifikovaných. A ak by sme si to porovnali s certifikátom GOTS, tak tam je podmienka, že 100% všetkých dodávateľov musí mať certifikát GOTS, aby bol certifikovaný aj produkt. Čiže máme tam rozdiel 20%, Zuzi, ale tento certifikát si ťa určite získal to transparentnosťou, ak sa nemýlim. Je to tak, lebo to je moje najľúbenejšie slovo. Šiestým certifikátom, ktorý dnes spomenieme, je certifikát B Corp alebo Certified B Corporations. B Corp je certifikácia, ktorá je určená hlavne pre podnikateľské subjekty, teda pre firmy a značky, a hodnotí ich sociálny a environmentálny postoj. Cieľom tejto certifikácie, teda okrem samotného certifikátu a jeho rozdávania, je aj snaha vybudovať nový systém, ktorý bude žiadať od veľkých firiem a značiek, aby vyvážili svoj podnikateľský účel so ziskom.
B Corp certifikácii ide o to, aby skrátka firmy nestávali len na tom, koľko zarobia a aký veľký rast a zisk dosiahnu, ale aj na tom, aby ich účel podnikania nebol tak veľmi zaťažujúci pre životné prostredie a zároveň nevykorisťoval ľudí. Čo by mala byť teda samozrejmosť, ale bohužiaľ nie je. Nežijeme v ideálnom svete? Tak, a podľa mňa je dôležité povedať, že získať B Corp certifikát vôbec nie je jednoduché a tomu zodpovedá aj fakt, že ho momentálne vlastní len 3500 firiem v 70 krajinách na svete. To je jasné, že to je málo, hej? No teraz si to povedala, takže už to bude určite každému jasné. Dobre, kamoši, 3500 firiem na svete je mega málo, hej? Môže sa to zdať ako veľa, rozumieme tomu, ale našli sme údaje na stránke ec.euro.eu, že iba v roku 2013 sme mali v Európe viac ako 23 miliónov biznisov. Takže iba v Európe ich je 23 miliónov. Tak teraz si zopakujme, že týchto certifikovaných B Corp firiem je len 3500. Celosvetovo. Na celom svete. Tak. No a ak by nás náhodou nejaká ambiciózna slovenská firma počúvala, ktorá by chcela získať túto certifikáciu, tak funguje to tak, že najskôr vyplníte dotazník, na základe ktorého dostanete tzv. B Impact Score. To zodpovedá vašemu sociálnemu a environmentálnemu vplyvu. Tieto dáta sú ďalej skontrolované tretiou stranou, čiže neziskovou organizáciou, ktorá sa volá B-Lab. A pokiaľ získate minimálne 80 bodov z 200, tak máte šancu, že získate tento certifikát B-Corp. Tento certifikát má napríklad značka Patagonia, Alpro, Vivo Barefoot, Pella Case, Organic Basics, s ktorými mám dlhodobú spoluprácu a je to moje obľúbené spodné prádlo. Ďalej Veža, Toms, od nich topánky, okuliare, oblečenie, Allbirds, ďalšia značka, Mad Jeans a tak ďalej, čiže same super značky. S ktorými Nátka spolupracuje. Chcela by so všetkými, ale ešte to tam on smeruje. Ale idem si kúpiť prvé barefooty a práve od Vivo, takže budem súčasťou aspoň takto. Juhu! Zuzka sa ešte chystá, lebo jej sa nepáči ten tvar topánky, čo sa samozrejme asi nikomu nepáči, ale... No. Zuzka je nálomená a čaká, čo povie Natka. Kedy ťa influencnem? Taká to je postupnosť, aby ste vedeli, kamoši, ako to u nás funguje. Ideme ďalej, a to na certifikát, s ktorým sa vy nikdy nestretnete na vysačke oblečenia, hneď si povieme prečo, ale je veľmi podstatný tak či onak. A to je certifikát SA 8000. Tento certifikát SA 8000 sa zameriava hlavne na sociálnu stránku výroby a je teda určený hlavne pre výrobné továrne. To je vlastne ten dôvod, prečo sa s ním nestretne na oblečení, pretože sa ním certifikujú továrne, kde sa naše oblečenie ale vyrába. Táto certifikácia pokrýva týchto 9 elementov. Žiadna detská práca, žiadna nútená práca, zdravé a bezpečné pracovné podmienky, sloboda vyjadrenia názoru pracovníkov, žiadna diskriminácia, žiadne tresty na pracovisku, rozumné pracovné hodiny, dostatočné mzdy a funkčný manažment. A ja vám teda opäť poviem o tom, ako sa takýto certifikát dá získať. Proces jeho získavania je pomerne bežný a funguje tak, že továreň najskôr vyplní dotazník, ten je následne zhodnotený certifikačným orgánom. Certifikačný orgán sa pozerá hlavne na silné alebo slabé stránky továrne a pokiaľ táto továreň splní hlavné požiadavky na certifikáciu, tak dostane certifikát SA 8000, ktorý jej platí 3 roky. A počas týchto 3 rokov môžu prebehnúť oznámené, ale dokonca aj neoznámené kontroly. To je inak obrovské plus, hlavne tie neoznámené kontroly, lebo často sa stáva, že ak je kontrola oznámená, tak tá fabrika aj tí zamestnanci, alebo teda tá fabrika pripraví seba aj zamestnancov na to, že tá kontrola príde a potom to môže byť do veľkej miery len také veľké divadielko z ich strany. Prípadne ich pozvú do úplne inej továrne. Áno, a tohto sa vlastne týka aj to avšak, že Zuzi? Je to tak.
V minulosti certifikačný program čelil ostrej kritike, a to kvôli tomu, že nebol schopný ochrániť pracovníkov v týchto dodavateľských reťazcoch, respektíve v továrniach. A dokonca jedným z najtragickejších prípadov je požiar, ktorý sa udial v podniku Ali Enterprises v pakistanskom Karáči. Zahynulo pri ňom takmer 300 ľudí, pretože oni ostali zamknutí za bezpečnostnými dverami. A čo je na tom najtragickejšie je, že len pár týždňov pred požiarom táto továreň získala certifikát SA8000. A ešte teda spomeniem, že certifikácia bola továrni udelená aj napriek niekoľkým bezpečnostným rizikám. A jedným z nich bol napríklad nedostatok správnych požiarných východov. A šokom môže byť aj skutočnosť, že ani po tejto nehode im nebola certifikácia odobratá. Naviac, podľa New York Times, pracovali zamestnanci tejto továrne viac ako 12 hodín denne a dostali za mesiac len $58, čo je teda oveľa menej, ako by potrebovali na prežitie, samozrejme. A ja by som možno troška zovšeobecnila, lebo táto vec sa netýka len tejto certifikácie, ale takým všeobecným problémom pri dobrovoľných certifikačných programoch je to, že niekedy aj tie auditorské spoločnosti sa môžu cítiť pod tlakom, aby ten problém, ktorý objavene nahlásili, pretože tie ich výnosy závisia od toho, či udelia alebo neudelia tú certifikáciu. A dokonca aj zamestnanci sú niekedy nútení klamať o svojich pracovných podmienkach, len preto, aby neboli vyhodení. Áno, je tam veľa múch, to má samozrejme, a možno ste si povedali práve, že pre pána Jana, ako sa to mohlo stať vo fabrike, kde bol tento certifikát, že tak je úplne možno na nič. A možno ste si to nepomysleli, ale určite sú niekedy aj takéto reakcie späté s takýmito problémmi. Ale my nechceme povedať, že certifikácia nemá zmysel, pretože síce sme si vymenovali nejaký problém, ktorý sa stal, nejaká udalosť, ktorá nebola úplne najšťastnejšia, alebo teda bola, povedzme si na rovinu, tragická, ale je ďalších XY fabrík, ktoré sú certifikované touto certifikačnou jednotkou a ktoré sa na základe nej oveľa posunuli vpred, zlepšili a vďaka nej dostali ľudia férovú mzdu a bezpečné pracovné podmienky. To si úplne krásne zakončila, Natka, ďakujem ti. Rado sa stalo, aj na budúce. Ideme na predposledný certifikát z dnešnej epizódky, ktorý má značku VRAP. A je to Worldwide Responsible Accredited Production. Ešte raz. Worldwide. Vieš čo, som si pochopili, že to z toho prvého pokusu, je to v poriadku. VRAP je ďalší certifikačný program, ktorý je určený práve pre továrne a tie musia spĺňať 12 zásad. Nebojte sa, nebudeme tentokrát menovať všetky. Medzi tieto zásady patrí napríklad žiadna nutená práca, žiadna detská práca, žiadne obťažovanie a zneužívanie, primeraný pracovný čas, žiadna diskriminácia. Čiže niečo také, na čo sme, verím, že aj my tu zvyknutí. Čiže opäť ako pri SA 8000 sa bavíme o certifikácii, ktorá je určená len pre fabriky. Ale čo je zaujímavé, tak VRAP presadzuje politiku nulovej tolerancie, čo znamená, že ak sa preukáže, že niektorá továreň porušuje jeden z týchto 12 princípov, z ktorých sme si pár vymenovali, tak ona stratí svoju certifikáciu a v budúcnosti ju nebude môcť ani už získať. Čiže to je veľmi prísne, zaujímavé. Tentokrát vám prezradím ja, ako môže továreň tú certifikáciu získať. A teda v rámci VRAPu certifikácia prebieha tak, že ak sa továreň rozhodne požiadať o certifikáciu, najprv pošle prihlášku a zaplatí registračný poplatok. Ďalším krokom je vyplnenie dotazníku, kde továreň preukáže, že spĺňa všetkých 12 princípov VRAPu a následne si vyberie VRAP akreditovanú tretiu stranu, ktorá vykoná ten audit, čiže opäť je to skvelé v tom, že to vykonáva nejaká tretia strana a nie tá továreň sama pre seba, čiže je to dôveryhodnejšie. A na základe tohto auditu, ktorý teda vykonajú oni, sa certifikačný orgán rozhodne, či továrni udelí alebo neudelí tú certifikáciu. Aj pri certifikáte VRAP máme pre vás jedno avšak, pretože továrne s týmto certifikátom boli už niekoľkokrát zapletené do rôznych škandálov, ktoré nasvedčujú tomu, že ich politika nulovej tolerancie je skôr teoretická ako praktická.
Tieto škandály totižto odhalili, že niektoré z týchto tovární porušujú princípy vrátane detskej práce, nevyplatených miest, nelegálneho prepúšťania a dokonca aj obťažovania pracovníkov. Čiže opäť aj v tomto prípade sa ukázalo slabé miesto tejto certifikácie, pretože aj napriek týmto odhaleniam továrne zapojené do týchto škandálov nemali svoj certifikát odobratý. Takže ako pri každom certifikáte, nič nie je dokonalé, nikto nie je dokonalý a ani žiadna certifikácia nie je dokonalá. To však ale neznamená, že nie je dôležitá. Presne tak. Posledný certifikát v dnešnej epizódke sa volá Cradle to Cradle, a teda v skratke C2C. A je to certifikát, ktorý nájdeme na oblečení, ale aj na parfémoch, podlahách alebo dokonca stavbách, ktoré sú bezpečnejšie a udržateľnejšie a hlavne vytvorené v súlade s cirkulárnou ekonomikou. Hlavným princípom Cradle to Cradle je to, že sa v procese výroby nemiešajú prírodné a syntetické materiály, a idem to skúsiť v skratke a veľmi laicky vysvetliť. Napríklad, keď máme Cradle to Cradle rifle, ktoré sú vyrobené zo 100% bavlny, tak tam v tej bavlne nie je žiadna prímes syntetickej látky, hej, nie je tam žiaden polyester. A dokonca aj všetky komponenty, čiže zipsy, gombiky, výsačky, nite a podobné iné komponenty, sa dajú po ukončení toho životného cyklu rifly znova použiť alebo recyklovať a znova použiť. Ešte taká malá poznámočka pod čiarou, že konkrétne napríklad pri tých rifliach, ktoré teraz spomína Zuzka, tak nemusí to byť, že 100% bavlna, hej, do rifly sa väčšinou pridáva nejaký elastan, kvôli tomu boli mierne elastické, ale konkrétne, aby dostal daný produkt alebo daná firma C2C certifikát, tak musí spĺňať to, že tento materiál musí byť ďalej recyklovateľný. Čiže konkrétne pri rifliach a bavlne tam môže byť prímes toho elastánu, ale môže to byť maximálne do nejakých okolo 2%. Cradle to cradle v preklade znamená od kolísky po kolísku, a to predstavuje cirkulárny prístup k výrobe. To znamená, že čo použijem v jednom produkte, môžem na konci jeho životného cyklu použiť v ďalšom. Asi všetci vieme, že takto to momentálne nefunguje a že momentálne firmy, väčšina z nich nefunguje od kolísky po kolísku, ale väčšinou je to od kolísky po hrob. A to je teda taký ten klasický bežný prístup, ktorý pri výrobe volí väčšina súčasných firiem, pretože je to lacnejšie. Odeska by k tomu ešte chcela dodať, že to znamená vyrobiť produkt, ktorý sa na konci svojho životného cyklu stáva odpadom a nedá sa ďalej použiť. A ja by som bola veľmi rada, keby aj do budúcna sa tento odpad už nenazýval odpadom, ale nazýval sa zdrojom, a teda myslelo sa na to, že je to stále istý zdroj materiálu, ktorý sa dá využívať ďalej, len treba nájsť spôsob na to, ako. A čo je podľa mňa celkom zaujímavé, tak C2C sa napríklad zameriava aj na to, aby sa treba z voda používaná počas procesu výroby dala vyčistiť a znovu použiť. Čiže nejde tam iba o samotný materiál, ktorý sa využíva na ten produkt, ale aj rôzne iné vstupy, ktoré sa využívajú počas výroby. Proste, aby sa čo najmenej plýtvalo a najviac zdrojov sa využívalo opakovane. Tak, tak. No ale aj pri tomto máme avšak, že Zuzi? Je to tak. C2C je často kritizovaný za to, že nezohľadňuje fázu používania výrobku, pretože hlavne teda pri textile táto fáza, kedy ho my ako spotrebitelia používame, má najväčší vplyv na životné prostredie, je to dokonca až 62%. Táto kritika je podľa mňa fajn, ale to by sa vlastne táto kritika dala aplikovať úplne na každý ďalší certifikát, pretože veľmi ťažko sa kontroluje to, ako sa zákazník bude správať následne k tomu oblečeniu a ako ho využije. A teda prechádzame tu od zodpovednosti značky na zodpovednosť zákazníka a mi príde logické, že vlastne firma dopredu ako keby nevie predvídať to, ako sa zákazník bude správať. To už je na našej zodpovednosti, aby sme boli zodpovední. Musí to byť taká spolupráca zákazníka a značky. Musíme navzájom kolaborovať, aby sme uzavreli ten cirkulárny kruh. Je to tak. Certifikát Cradle to Cradle má 3 úrovne. Gold, silver a bronze. A povieme vám teraz, kde napríklad, na ktorých produktoch môžete tento certifikát uvidieť.
Cradle-to-cradle certifikát nájdeme napríklad na niektorých modeloch rifli v značke Celund A, niektorých papučiach, tričkách a dokonca aj pyžamách, ktoré nájdeme v Lidli. A dokonca aj značka G-Star má certifikované rifle. Treba si dávať pozor, že tento certifikát cradle to cradle nenájdeme u značiek, a teda neznamená to, že celá tá značka má tento certifikát, ale certifikujú sa len jednotlivé produkty. Takže ako Zuzka spomenula, že tu sú nejaké papuče z Lidla, tak neznamená to, že celý Lidl funguje na báze cradle to cradle, ale že iba tie papuče, ktoré tam predávajú, sa vyrobili pod týmto certifikátom a v tých hodnotách toho certifikátu. Nájdete to jednoducho tak, že uvidíte ten cradle-to-cradle certifikát na tom danom produkte. Na vysačke niekde. Kamoši, opäť raz ste sa dostali do záveru našej epizódy Certifikáty Vol 2. A čo nesmieme zabudnúť je, že sa veľmi pekne chceme poďakovať slečne, dievčine, žene Poli Drábovej, ktorá napísala veľmi obsiahly článok o certifikátoch a my sme ho použili ako podklad práve pre túto epizódu. Juhu, ďakujeme ti, Poli! Ďakujeme, Poli! A ešte by som o Poli rada povedala, že ona pracuje v Amsterdame pre obchod Shop Like You Give a Damn a je to startup pre vegánsku, udržateľnú, etickú kozmetiku a módu. A ona tam pracuje ako content a research marketer, takže tým som povedala, že koľko šikovných mladých ľudí máme v zahraničí, ktorí pracujú práve pre udržateľné značky. A podľa mňa je hlavne veľmi dôležité povedať, že tento obchod Shop Like You Give a Damn doručuje veci aj na Slovensko, takže šupky, dubky, choďte popozerať, čo tam majú. Áno, dneska som už pozerala, majú fakt pekné veci. Odporúčame. Fashion Session Certified. Áno. Ale nie každý certifikát sa dá získať takto ľahko ako ten náš, že Zuzi? Je to tak. Možno máte, priatelia naši, pocit, že je to komplikované a ten minulý podcast je komplikovaný a možno aj tento sa vám zdá komplikovaný a my si to uvedomujeme a vlastne máme na to len jednu odpoveď, že ono to celé je komplikované a aj keď sme sa veľmi snažili, tak ako sami vidíte, naozaj tá téma nie je vždy úplne jasná a tie procesy sú rôzne a sú tam rôzne nuancy a rôzne vychytávky a niečo funguje horšie. Čiže veríme, že vám aj tak tieto podcasty, oba diely boli prospešné a že sme vám aspoň troška viac objasnili, aké certifikáty môžete na tom oblečení a na rôznych výrobkoch hľadať a možno si aj spomeniete, keď ich uvidíte, že aha, že toto som započul a možno vám to bude jasnejšie celá táto téma. A opäť ešte by som na záver rada pripomenula na úplný záver, že stále je lepšie mať nejaký certifikát ako žiaden, lebo žijeme v dobe, kedy firmy naozaj profitujú z toho a markantne, že vykoristujú ľudí a zvieratá a životné prostredie. A to je proste bežná praktika. Čiže hoci ktorá firma, ktorá sa snaží mať nejakú certifikáciu, aspoň nejakú, ktorá nemusí fungovať 100%, lebo nič na tomto svete 100% nefunguje, tak to znamená, že ona sa odhodlala posunúť sa ďalej a zlepšovať sa. A to je podľa mňa oceniteľné alebo ocenenia hodné. A ja si tiež myslím, že to, že sa okolo nejakého certifikátu konajú aj škandály, nemusí znamenať, že to vieme generalizovať, že tento certifikát sa tomuto sa nedá veriť alebo tento certifikát nie je dobrý. Skrátka, dejú sa aj takéto veci a nemali by sa, ale nežijeme v ideálnom svete. Presne tak. A okrem toho, v rámci tých certifikácií sa tam deje veľa toho dobrého, čo sme možno až tak nejak nespomínali, pretože sme sa chceli zamerať na to, že poukázať na tie fakty, ktoré nie sú veľmi veselé, ale samozrejme väčšina tej práce za tými certifikátmi je osožná, prospešná a zlepšuje tú situáciu v odevnom priemysle, takže každý certifikát si zaslúži určite nejaký rešpekt od nás, aj ako zákazníkov. A potlesk. Kamaráti naši, ďakujeme, že ste si aj dnes opäť vypočuli podcast Fashion Session. Vezmite si to, čo sa vám páčilo a ostatné nechajte tak. Pre ďalší nával inšpirácie sledujte naše sociálne médiá. Mňa nájdete ako zavináč Natália Pažická a Zuzku.
ako Zuzana D. alebo na platforme udržateľnosti. Do skorého počutia, kamoši! Čaute!